Čaute ľudia, tu je Daminko, dneska my ideme hrať Fish a ideme si odomknúť Champions Road. Takže, pokiaľ tu bude niečo zlé, akože že mi budú vyvolávať, tak si toho nebudeme všímať. Toto je môj kamoš, s ktorým to idem urobiť. Takže, No, dobre. No tak počkaj, nechcem ísť zrovna tu a chyť to a pôjdeš za mňou. nemôžeme ísť do Atlantídy. Chápeš, že tam nie sú dobré ryby. Sú, ja som tam chytil. Dobre, tak nebudeš mať na Champions Road, ak si chcel. OK, ideme. Poď za mňou a takto skáč, keď skáčeš. Proste choď hore a furt skákaj. A choď tuto. Ty pomáhaš, ty si frajer. Čo? To čierne, to potápackú kravinu. Ja už som napríklad tu v Atlantín Storm. Ty si v Atlantic Storm? No a tuto choď chytať. Tu proste chytať, tu sú lepšie ryby než hento. Áno, pretože ja som to chytil v tej bojke. A nechcel sa mi to už kupovať v Atlantíde. A tam to stalo 15 000. Jo, pekné ryby. Akože ja teraz používam King's Rod. Keď tak, ja mám truffle worm bait. To má 300 lap. Ja chcem ten Champion Rod, ja by som ho strašne rád chcel. Pretože je to akože dobrý rod, každý mi vraví, že je dobrý nejako. No hej, ale ja proste keď som mal tak level 80, tak som ho používal. No, ja mám teraz nejaký level 42. No hej. Mytika. Som začiatočník. Ani nie, už máš, aj keď máš level 43, ale... To vôbec nevadí. To tam tresklo, to čo tam tresklo? Kde? U teba. No nič. Veľmi. Počuli ste niečo? Nie. No, akože... Chcel by som dať akože do konca roku 100 odoberateľov, aby som mal na ten YouTube button. Vieš, čo si mal ten tvoj divný song? Hej. Že idem kúpiť vlastný Mac. To je najlepší song na svete. Mám nový song za 2000 proste odoberateľov. No. Taký prajem šťastie v tom, lebo to budeš mať tak za 15 rokov. Za 12. Nie. Podľa mňa to bude mať za 2 roky. Idem kúpiť. Lacný Mac. Tu. Je to už proste tak. Proste tak. Mám tu asi 1 milión. A v banke 4 milión. Trilión. Yeah. Najlepší song roka, vole. Ja som reálne chytil, že jednu mytiku, to čo je toto, to je... Ale dobre sa tu chytá. Počkáme na Auroru. No, Auroru. musíme byť 3 hodiny. GG. Takže nie. A tá Aurora za 5 sekúnd. Kámo si pensá, že by teraz bol, že 64 server lag. No, to môj kamoš kúpi. Mara to kúpi. No áno, lebo on nerozmazlanie mohla ma kúpiť za jednotku toto Robux. Vieš tom, že ťa počujete... Vieš to, že ťa počuje 42 ľudí? To mi je jedno. No však, lebo je to pravda. No ale lebo on je strašne rozmazlaný, mu mama kúpi za Nehovor to. Čakaj, bude toto video počuť Maro. Robuxy a proste toto. Ja nič
riešiť žiarlim, ale proste... Ticho buď, čo keď toto video bude počuť Maro. Tak bude, no. Ťa zhejti a ešte mi dá žltý dolar. Sa mi vymaže celý kanál, vole. Tak žltý dolár? No hej, žltý dolar. To teda nie, ale... Hej, čo... Vieš, čo je Bitcoin? Bitcoin? Mhm. Viem, čo je Bitcoin. No a čo to je? Tieto peniaze. A keby si to predal, tak koľko dostaneš? Asi 8 miliónov, neviem. Právne. No a my sa to budeme učiť až, neviem, v 9. v 8. Môjho kamaráta brat si kúpil Bitcoin za 2 eurá. Jasné. Na bazoši rili. A koľko dostal peňazí, keď to predal? Asi 4 milióny. A vieš, čo sa mu stalo? On vieš, kde všetky tie peniaze nechal? No. V Brawl Stars. On kúpil všetky Brawl Passy Plus. Všetky. To je blbec proste, lebo máš divného kamaráta. No. Aj svojmu bratovi. More to, čo robím. To čo je? Ja neviem, jak to tam ide. Nie, no si snadu. Ale ja som nechytil rybu, ale urobím toto. A chytím rybu. To čo je? Nejaká čudná ryba. Megalodon. Nie, chcem sa. Idem toto dať. Nejdeme predať ryby? Počkaj. Uj sa, čím chytám? Čím chytáš? Ja neviem. Krystalom. Je to tak. Idem kúpiť. Lacný mak. Je to už proste tak. Mám tu asi 1 milión a v banke 4 milión. Ináč budúce video bude s mikrofónom. Jakým mikrofónom? No mama mi kúpila mikrofón. Na videa. Na čo? Na videa. Ja, ty sa máš. No ale neviem. Aha. Hemoša. Tam, poďme tam pod za mňou. Počkaj, chytím poslednú rybu. Rýchlo. Chytím Chytaj rybu. OK. Dobre, poď. Doplav tam, tu máme vodu. Kde si? No vodu. Loď, jetski. Viem, čo je detský Si debil. Nasaď mi. No to... Nie. To bolo, že fabrika. Ty si fabrika. Že ak ho chytí, hej, on dáva málo peňazí. Keď ho chytíš, dáš mi ho, prosím. Možno nedávam moc veľa peňazí. Nemá, on ti dá iba 8 000. To je celkom dosť. Čo? 8 000 je dosť? Ja mám len 25 000. Ja si asi pôjdem predať Choď a no chytaj proste. Idem z prvého pohľadu. Proste z prvého pohľadu. Pokiaľ chytím toho Hammer Sharka, tak budem najšťastnejší na svete. No dáš mi ho, lebo on nedáva moc peňazí, chápeš? A ja ho potrebujem na Poseidon rod. Poseidon rod vravíš. Maro chce Poseidon rod. Takže on opakuje po mne asi. A ten stojí 1 500 000, či koľko? Ja viem. To tam hodím. Idem kúpiť vlastný mak. Už je to? Proste tak. Či jak to vo... No. Nechcem toho Hammer Sharka. A to kedy si vymyslel ten song? Neviem. Keď som ho išiel robiť.
za 40 odeberateľov alebo za 20, či koľko to bolo, vôbec neviem. No, takže. Bla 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 blup. GG. Teraz mi trošku telka ide. No to je jedno. Skibidi Levandula. Levandovský. Lámi. To môžeme chytiť. Hlama. Ja mám trafu Vorma. Ja si dávam trafu Vorma, už ma to naštvalo. Chápeš, že ja chcem Lebo máš 400 lak. 400 lak vravíš. Sa máš. Ja mám level 44. A ty máš aký level? 293. To si kde nabral? Ty máš väčší level... Ty máš väčší level jak Sebik. A ako Maro. Mám Great Hammer Sharka. Počkaj. Chytám. Mám Great Hammer Sharka. Nejdeme predať ryby? Takže si, ja mám už Great Hammer Sharka. Mám ešte... A nejdeme predať tie ryby? Predať ryby. No dobre. Už je... No, tak. Ale nie do Moosewoodu. Či chceš? Ale áno. OK. Tak ty choď predať ryby. OK. Choď ich predať, však choď ich predať. Žiadne oferky tu nechcem. Takže idem, chodím. Predávam rybky. No už si to nebudem dávať. Sell my this. Akože... Koľko máš? Dash, I like to sell my inventory. To bude zlé. Áno, daj. Proste to daj, budeš mať veľa peňazí. To mi dá menej. Nedá. 5000. Čo? 5000. Mám 31 000, potrebujem ešte 50 000. Máš toho krakena? Nemám. Máš Big Mosasaurusa? Nie. Ty si taký... Všetko je to predané. A mám TNTčko. No nič teda, no. Tak kam že ideme? Koľko máš peňazí? 31 000. Nedáš mi nejaké ryby? Teraz to si... Tak si to povedal neskoro. Teraz som si predal ryby. Ty si dobrý. Tak všetky ryby, čo chytíš, dáš mi? Prosím. Iba mytiky, lebo to potrebuješ ty. Áno, mytiky, plus. No tak poďme chytať. Druhá časť videa bude za 5 sekúnd. Pozrite sa na ďalší diel.